4 farby, ktoré by si mala určite túto jeseň zaradiť do svojho šatníka. Ako prvá to bude určite zelená a budeme ju vidieť hlavne na bundách. Budeme ich vidieť hlavne na bombérach, ale nemusíme sa držať len tohto odtieňu a kľudne sa s tým môžeme vyhrať aj ako napríklad na tejto kabelke alebo na tomto kombe kabelky s trenčkotom. A určite ju uvidíme aj na doplnkoch, ako napríklad na tejto kabelke. Alebo samozrejme svetrikoch. Ako druhá farba nám určite nikam neodchádza maslovo-žltá a budeme ju vidieť práve v kombináciách s trochu jesennejšími farbami, takže celý outfit bude mať taký viacej jesenný vibe. Budeme to vidieť napríklad na takomto kombe, kde je skvelé skombinovaná žltá práve s hnedou a tým pádom ten outfit už nepôsobí tak veľmi letne. Ako tretiu tu máme určite modrú. A to hneď vo všetkých odtieňoch modrej a môžeme sa tešiť od takýchto bledších, icy až po navy. A uvidíme ju na džínoch, svetroch, doplnkoch, kabelkách. A ako poslednú tu máme samozrejme hnedú. A môžeme sa určite tešiť na kombinácie viacej odtieňov hnedej na jednom outfite. Napríklad ako aj tu.